Ty, keď sa posvecuješ, si silný. V tebe je pomazanie. Filištínci ťa nevedia zdolať. Keď sa vieš zasvetiť Bohu a povedať, Pane, chcem sa posvecovať. Chcem ísť za tebou celým svojim srdcom. Preto je veľmi dôležité, že hriech bude búchať na tvojom srdci. Bude búchať tam, kde si slabil. A Samson bol v tomto slabý. A on podľahol. A čo tam je napísané? Sila od neho čo? Odišla. V tvojom posvetení je sila. A keď chodíš v posvetení, môžeš chodiť v pomazaní. Ale ako náhle, halelúja, posvetenie odchádza, chodíš v hriechoch, je pomazanie. Ja ťa povzbudzujem skutočne, halelúja, aby si sa rozhodol bojovať proti hriechu so Svätým Duchom. Aby si sa vedel zasvetiť celý Hospodinovi, Bohu, aby si mu slúžil a aby si strážil svoje posvetenie, aby si rástol v posvetení. Halelúja, aby hriech nevládol v tvojom živote.